Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom. Takže, dobrý deň po prestávke. Budeme pokračovať teda ďalším bodom, ako som spomenula, a to je bod číslo 35, teda prezentácia predstaviteľov spoločnosti Žuto EcoPel Plus SRO ohľadom technologické stanice pre zhodnocovanie zdravotníckeho odpadu. Preto medzi nami vítam pána Beláka a pána Kríša, ktorý teraz odovzdávam slovo. Ďakujem. Ďakujem za slovo. V prvom rade dobrý deň všetkým. Ja som veľmi rád a chcel by som sa v prvom rade poďakovať pani starostke, že nám umožnila sa zúčastniť tohto obecného zastupiteľstva a ešte raz odprezentovať náš zámer alebo náš plánovaný projekt. Nie sme tu prvýkrát, mnohé tváre detekujem, že už sme sa stretli. A my sme sa rozhodli takúto prezentáciu urobiť ešte raz kvôli tomu, že vieme, že je nové obecné zastupiteľstvo, sú tu noví páni poslanci a páni poslankyne, ktoré neviem, či boli dostatočne s týmto projektom oboznámení, tak sme si tak nechceli ešte raz tento projekt odprezentovať, plus samozrejme po tom prvom stretnutí vzniklo myslím veľmi veľa pripomienok, ktoré samozrejme boli v procese, ktorý teraz beží, a to je posudzovanie vplyvu na životné prostredie, takzvaná EIA, boli zaslané na Ministerstvo životného prostredia. Tieto pripomienky boli na ministerstve spracované a boli nám ako keby dané za úlohu tieto vaše pripomienky spracovať. Tak ja by som v prvom kole v rýchlosti prešiel také tie základné parametre toho projektu, technológie, a potom ku koncu by som sa venoval možno viacej tým vašim hlavným pripomienkam, ktoré vznikli po tej prvej prezentácii, ktorá možno že nebola úplne šťastná, pretože nemal som takto pripravenú vizuálnu prezentáciu, kde možno že viacej veci pochopíte alebo uvidíte na vlastné oči, ako takéto zariadenie funguje, ako funguje preprava do toho zariadenia, ako sa naklada s tým odpadom, pretože chápem, že mnohí z vás ste doteraz neprišli do kontaktu s takýmto typom technológie, s takýmto druhom spracovania odpadov, a preto je prirodzené, že ľudia majú voči tomu rešpekt alebo až obavy, ale ja by som sa pokúsil teda touto prezentáciou vám čo najhlbšie a čo najlepšie vysvetliť, akým spôsobom celý tento proces od zberu cez prepravu, spracovanie a následné konečné zhodnotenie prebieha, a ako sa my snažíme ako investor, ale aj ako nám sú kladené všetky povinnosti zo zákona kladené, ktorým my sa samozrejme nevyhýbame, my nič neskrývame, a preto sme tu už dneska druhýkrát a chceme vás informovať o tom, aký postup doteraz na tom projekte bol a aký nás ešte v tom procese posudzovania čaká, lebo to je naozaj beh na dlhé trate. Takže na úvod len takto, ešte raz teda ďakujem, že sme sa mohli zúčastniť na tomto obecnom zastupiteľstve, a prešiel by som teda k samotnej prezentácii. Takže toto je len taký úvodný slajd. To je samozrejme, keď sa takýto projekt pripravuje, tak investor vždycky hľadá, alebo my keď sme robili takéto projekty aj v minulosti, vždy sme hľadali na trhu to najlepšie zariadenie, ktoré je podľa nás najvhodnejšie. No, je to zariadenie, ktoré vyhovuje všetkým európskym štandardom, je navrhnuté a prevádzkované v súlade so všetkými normami Európskej únie. Toto zariadenie sa vyrába v Európskej únii, nie je to žiadna Čína,
je toto zariadenie dokonca v mnohých krajinách EÚ už prevádzkované viac ako 20 rokov, nielen v krajinách Európskej únie, ale aj po celom svete. Chcem len zdôrazniť, pretože po tom prvom našej prezentácii boli tu nejaké pripomienky alebo nejaké šumy, až by som povedal také, že sa bude jednať o spalovňu. Ešte raz by som pri tejto príležitosti chcel zopakovať, že jednoznačne sa nejedná o spalovňu, ale ide o tzv. Sterilizáciu. Neskôr vysvetlím. Tento investičný zámer sme dlho pripravovali, pretože pripraviť takýto projekt nie je úplne jednoduché. Veľa sme, ako som povedal, trávili času pri výbere samotného technického riešenia, teda toho technologického zariadenia na spracovanie a následne aj hľadaniu toho umiestnenia, alebo ako keby, kde ten investičný zámer viete realizovať. Toto bol tiež jeden z takých kľúčových momentov, alebo teda taká hlavná pripomienka, a preto si dovolím prejsť na dopredu troška a potom sa vrátim. Umiestnenie toho projektu. Umiestnenie projektu, toto asi možno nie všetci poznáte, ale tá vlastne rýchlostná cesta R1 a potom je tam vedľa železnica a toto je celý areál spoločnosti ŽP Eko, kde sa spracováva, spracovávajú otoraky. Keď dovolíte na chvíľku si to, ja som vám chcel len ukázať, že toto celé je vlastne priemyselná zóna, aj tie okolité pozemky spadajú v rámci územného plánu do priemyselnej zóny. Naša lokalita, kde by to malo byť, ja neviem, či to teda vidíte, ako behám s tou myšou, tak je táto maličká plocha tu, aby ste si vedeli predstaviť, že to nebude žiadna opacha, žiadne niečo obrovské. Je tu existujúca hala, na ktorú teraz ukazujem, to je taká oblúková hala, ktorá už je tam existujúca, má asi 200 metrov štvorcových na výšku 6 metrov, klasická oblúková hala, ako sa kedysi robili. My chceme túto halu využiť ako sklad toho vstupného materiálu, aby sme nemuseli teda niečo stavať, ale chceme k tomu samozrejme urobiť prístavbu. Keď sa vrátim, ešte teda, toto je veľmi podobný obrázok, neviem, či je to dostatočne zjavné, ale toto je výrez z územného plánu obce Hliník nad Hronom z roku 2008, kedy bol tento územný plán schválený. A tá šedá plocha celá, myslím, že tá hala, ktorú som ukazoval, tá oblúková je niekde tu, takto. Niekde teraz ukazujem. A všetko to šedé, to je priemyselná zóna. To znamená, že keď sme umiestňovali a hľadali plochu, kde by sme tento projekt mohli realizovať, my sme povinní zo zákona, zákon o územnom plánovaní hovorí, že takéto zariadenie môžete postaviť len v priemyselnej zóne, na to určenej, toto je priemyselná zóna určená na priemysel a spracovanie odpadov. Takže preto sme to umiestnili sem. Keď teraz prejdem plynule ďalej, ako by to malo vyzerať v budúcnosti, tak ako vidíte, toto je v podstate tá oblúková existujúca hala. Na tom spodnom obrázku, tu teraz ukazujem, to je taký ako keby prepojovací krčok, ktorý bude mať asi 60 metrov štvorcových. A tu je potom samotná hala, kde má byť umiestnená tá technológia. Tá má nejakých 230 metrov štvorcových. Tá oblúková hala má 6 metrov, táto samotná hala má asi 10 metrov. Čiže dokopy celý záber týchto hál má spolu 470 metrov štvorcových. To je podľa mňa nejaké tri rodinné domy. Hej. Čiže naozaj, aby ste sa nebali, že by to mala byť nejaká obrovská opacha alebo že nejaké veľké zariadenie. To samotné zariadenie, je to taký malý obrázok, ale môžeme si potom prípadne aj dať väčšie, má 6,5 metra,
Na šírku má 4,6 x 4,9 metra. Áno, celé to zariadenie má asi 5 tón. Takže také základné technické ukazatele toho zariadenia. Tu to ešte raz je, hej, má to 4,9 x 4,6 x 6,4 metra, celé to váži asi 5 tón, hej, to je ako, ja neviem, 4 auta, pracuje sa tam s párom, ale k tomu ešte prejdeme. Tu sú ďalšie nejaké technické parametre toho zariadenia, neviem, nebudem sa s tým asi zdržovať, toto sú všetko veci, ktoré sú dohľadateľné, sú prístupné na internete, u výrobcu toho zariadenia sú samozrejme tieto parametre aj v tej dokumentácii, ktorú posudzuje Ministerstvo životného prostredia a je to teda verejná informácia. Možno, že by som vypichol iba to, že tá priemerná procesná hmotnostná kapacita, že teda na jeden cyklus sa dokáže spracovať 250 až 375 kg toho odpadu a veľmi významná je redukcia odpadu, ktorá je až o 80%, pretože ten odpad je taký veľmi vzdušný. Toto bol veľký kameň úrazu, si myslím, alebo teda bolo veľa pripomienok a diskusií ohľadne bezpečnosti toho zberu, prepravy a skladovania nehostničných odpadov. Ja by som chcel teda upozorniť, minule som nemal toto k dispozícii, ja som to len tak slovne opisoval, ale tu som si náschval vybral takéto obrázky, aby ste si to vedeli všetci predstaviť, že ako to funguje. Začnem asi, samozrejme, pomoc sa takýchto odpadov sú nemocnice, polikliniky, veterinárne ambulancie a tak ďalej, kliniky, možno niektorí zubári. Všetky tieto oddelenia sú povinné zbierať takýto odpad do tzv. Clinic boxov. To sú všetky tie nádoby, ktoré sú v spodnej časti tej prezentácie, sú modré, žlté, sú veľké, malé, od takýchto kyblíkov, ktoré majú niekoľko decimetrov až po 60-litrové do 80-litrové. Toto majú povinnosť všetky nemocnice takýto odpad do takýchto nádob zbierať a má to viacero dôvodov, prečo sa to takto robí, prečo je toto v podstate zákonný predpis. To je to, že tzv. Tieto boxy alebo clinic boxy sú hrubostenné, sú nepriepustné, sú uzatvárateľné. To znamená, že akýkoľvek odpad sa tam dá, keď sa to naplní, tak sa to zatvorí, tam v strede to napríklad dobre vidno. To sa zaklikne, to sa ulomí a toto sa už nedá otvoriť. Nikto proste sa nedostane do toho odpadu. Tieto clinic boxy sú hrubostenného plastu, je to kvôli bezpečnosti aj kvôli tomu, že niekedy tam samozrejme sa dostávajú aj ostré predmety, ako je ihly a tak ďalej, aby pri manipulácii kto s tým pracuje, tí pracovníci, či už priamo v nemocnici, ktorí to z tých oddelení znášajú niekde dole, kde sa to skladuje, alebo kde sa to zhromažďuje a následne príde auto. Teraz k tej samotnej preprave. Keď je to takto zhromaždené niekde v nemocnici, tak preto príde takéto auto. Tiež som naschvál ukázal, aké je to auto. Najviac sa používajú, teda je to kategória N1, je to auto do 3,5 tony. Toto konkrétne je nejaké Fiat Ducato, ale je tých aut rôzne veľa. Je to uzatvorené auto, nesmie sa takýto odpad samozrejme prevážať v otvorených, aby niečo z toho nevypadlo, aby to bolo bezpečné a tak ďalej. A ešte len dodám. Napriek tomu, že takéto auto môžete šoferovať s vodičským preukazom skupiny B, áno, keď prevážate nejaký iný materiál, najmä tomu, ja neviem, potraviny alebo čokoľvek textil, ale pokiaľ takéto auto preváža takýto druh odpadov alebo tovaru, tak toto auto podlieha tzv. Medzinárodnému takému kódexu prepravy nebezpečných odpadov a to je ADR.
Je, čiže kdokoľvek takéto auto šoféruje, ten šofér musí mať špeciálne školenie, to ADR, aby vedel, že prepravuje nebezpečný odpad a ako sa má zachovať, keby sa čokoľvek stalo, môže dojsť k havárii, môže sa stať čokoľvek, aby vedel, ako má postupovať, plus to auto je vybavené ďalšími nejakými technickými vybaveniami v zmysle toho ADR. Takže takýto odpad sa v takýchto uzavretých, hrubostených, bezpečných plastových boxoch naloží do takéhoto auta. Toto auto príde teraz do toho závodu na spracovanie, ja sa vrátim, keď môžem. Príde do toho oblúkového skladu, vojde donútra do toho skladu, zavrú sa dvere a vnútri v tom sklade sa tie clinic boxy, tieto clinic boxy sa prekladajú do veľkých 1100 litrových nádob, to sú tie štandardné, čo sa zbiera aj komunálny odpad. A tie sa potom prevezú, teraz sa vrátim troška hore, vrátim sa sem, tie sa cez ten spojovací krčok, ako tam bolo, do tej samotnej miestnosti, kde sa nachádza toto technické zariadenie EcoDuster 2000. Ten človek, ktorý tam dotlačí, tuto dole vidno taký náčrt, ten 1100 litrový kontajner, ten tam zasunie, uzavrie, automatický systém vyvezie hore, ten kontajner sám ho prevráti, padne do tejto komory, ktorá má objem 2000 litrov. Následne sa toto veko, je to okrúhle veko hore, uzavrie, hermeticky sa uzavrie a až potom začne samotný proces spracovania toho odpadu. Takže všetci, kto prichádzajú do kontaktu s tým potenciálne nebezpečným odpadom, áno, je to tak, chytajú hrubostenné clinic boxy, preváža sa to v uzavretom aute vybavenom ADR, následne sa to preloží zamestnancami do tých 1100 litrových kontajnerov, ktoré automaticky sa potom vyklopia do toho samotného zariadenia. Následne začne ten proces, tiež ho v krátkosti popíšem. Potom, ako sa vysype ten obsah toho 1100 litrového kontajnera do toho samotného zariadenia a zaklapne sa to výko, hermeticky sa uzavrie, prebieha prvá fáza a to je trvenie toho odpadu. Sú tam dva pomalobežné šredre alebo také nože, ktoré ten odpad pomelú, majú aj reverzibilný chod, keby sa tam niečo zaseklo a tak ďalej. Je to všetko samozrejme riadené automaticky. Ako náhle sa tento odpad pomelie, trvá to asi nejakých 10 až 15 minút. Počas tohto sa samozrejme už samotná komora začne intenzívne nahrievať, dosahuje už asi nejakých 100 stupňov. Potom to, ako sa všetok odpad pomelie, zastaví sa ten šreder a začne samotný proces, to je asi najdôležitejší, to je proces sterilizácie. Proces sterilizácie sa robí presýtenou parou, ktorá má teplotu 138 stupňov a tlak 38 megapaskalov alebo 0,38 baru. Tento proces trvá približne 15 minút za neustáleho miešania a dochádza k sterilizácii. Tento proces je riadený PLC-čkom, to je programovateľný automat, ktorý vyhodnocuje všetky parametre vnútri tej komory. Okrem iného je tam veľa teplotných čidiel, tak aby v každej časti tej komory bola táto teplota dostatočná na tú sterilizáciu. Pri tejto sterilizácii dochádza k rozkladu všetkých enzymov a všetkých proteínov, čiže bielkovín, všetkých mikroorganizmov a dochádza k sterilizácii. Ďalším krokom po tejto sterilizácii, potom ako to automat vyhodnotí, že prebehla v poriadku, dochádza k ochladzovaniu. Ochladzuje sa iba plášť v uzavretom systéme, čiže studená voda prebieha v plášti tej samotnej komory a ochladzuje ten odpad tak, aby sa dal následne vyložiť. Hej, to je predposledná fáza. Predposledná fáza je príprava na to vyloženie, že ten odpad sa výrazne zredukuje na objeme, lebo je pomletý, je rozsekaný.
a je teda už sterilizovaný. A posledná fáza je samotné vyloženie. To sa robí tak, ešte sa vrátim, že pod tú komoru sa tiež umiestní 1100 litrová odpadová nádoba, otvorí sa to veko, tiež ktoré je na spodku, ktoré bola predtým hermeticky uzavreté, a ten odpad gravitačne samospádom vypadne do tej 1100 litrovej nádoby. Že toto bolo asi také intro. Toto bol taký úvod, aby ste videli, hej, že prečo sme sa rozhodli tento projekt umiestniť, kde sme ho umiestnili, pretože ešte raz územný plán obce Hliník, priemyselná zóna, vhodná na výstavbu zariadenia na spracovanie odpadov. Výber technológie tiež dlhý proces, pretože nechceme žiadnu spalovňu. Táto technológia má tú výhodu, to je Ecodas T2000, že neprodukuje žiadne emisie znečisťujúcich látok, ako je to pri spalovni. Tu nedochádza samozrejme k horeniu, ale dochádza k sterilizácii mokrou, teda presýteného parou o teplote, ako som spomínal, 138 stupňov. Takže nevznikajú žiadne emisie, netreba sa báť, že by tu na dovzdušia sa šírili nejaké plyny alebo emisie a tak ďalej. Prebieha to všetko, ešte raz opakujem, v tých uzavretých clinic boxoch, v uzavretom aute, a následne samotný proces sterilizácie prebieha v hermeticky uzavretej komore. Samozrejme, keď sa na záver ešte samozrejme asi bude diskusia, tak keby ste ešte mali záujem niečo viacej, možno som niečo zabudol viacej o technike, môžeme ešte potom diskutovať, ale ja si myslím, že takéto krátkej prezentácii asi stačí. Ešte možno spomeniem samozrejme, že potom ako tento odpad prejde tou samotnou sterilizáciou, tak bohužiaľ predpisy Slovenskej republiky sú nastavené tak, že áno, tento odpad ako keby musí ísť ešte potom na konečné zhodnotenie a odváža sa do zariadení, ktoré tento odpad už sterilný využívajú na výrobu tepla alebo elektrickej energie, ktorého spalujú, ale takto bohužiaľ je. Takže ja ešte teraz možno 5 minút, keď môžem, ja by som rád sa vyjadril ešte naozaj k niektorým veciam, ktoré tu po tej našej prvej prezentácii prebehli, po tej, ako nazvime to, verejnej diskusie toho projektu. Bolo strašne veľa pripomienok a my sme sa vtedy akože snažili čo najlepšie ten projekt predstaviť, ale nebolo to možno, že šťastné tá prezentácia, preto možno, že v tomto kroku sme si dali viacej záležať na tom, aby vysvetliť možno hlbšie tie procesy, ktoré takto fungujú vo svete, fungujú na Slovensku, sú úplne bežné a nie je s tým nejaký problém. Samozrejme, keď tento projekt bude realizovaný striktne v súlade s platnou legislatívou, to inak ani nejde. My musíme splniť všetky možné podmienky a tou EIO, alebo teda ten posudzovanie vplyvu na životné prostredie, to len začína. Potom je proces územného povolenia, stavebného povolenia, potom okresný úrad životného prostredia vydáva tzv. Povolenie na prevádzkovanie zariadenia. Sú tam pravidelné kontroly. My samozrejme v dnešnej dobe si nemôžeme dovoliť čokoľvek obísť alebo porušiť, ale to ani nikdy nikto netvrdil, ani takéto projekty sa inak robiť nedajú. Ako som spomenul, podlieha riadnemu posudzovaniu vplyvu na životné prostredie tento projekt, ktorý v súčasnosti prebieha. Možno v krátkosti len naposledy, keď bola tá prezentácia, bol podaný tzv. Zámer. To je veľmi taká akože stručná informácia, ktorá opisuje ten zámer, ako keby, alebo teda tú našu myšlienku a čo ideme robiť, ako ideme robiť. Následne
tento projekt je rozoslaný všetkým dotknutým inštitúciám, organizáciám. Môžu sa k tomu vyjadriť všetci, čo si myslia, že sú dotknutí, čiže verejnosť, občianske združenia, obec a tak ďalej. Samozrejme, toto všetci vo veľkej miere využili a dali množstvo pripomienok, ktoré ministerstvo vyhodnotilo a následne všetky tieto pripomienky zapracovalo do tzv. Rozsahu hodnotenia. Tento rozsah hodnotenia my sme samozrejme dostali ako povinnosť rozpracovať a na všetky tie vaše pripomienky, otázky a námietky musíme relevantne reagovať a musíme ich odborne rozpracovať. To sa teraz v súčasnosti deje. My sme tento rozsah dostali a akurát pracujeme na vypracovaní tzv. Správy o hodnotení, ktorá následne bude zase poslaná všetkým dotknutým na pripomienkovanie, bude to posudzovať ministerstvo životného prostredia a tak ďalej. Je to veľmi zdlhavý a veľmi poctivý proces, ktorý samozrejme každý investor, keď chce robiť takéto niečo, musí absolvovať. Aj keby som to zjednodušene povedal, keď chcete postaviť rodinný dom, tiež musíte urobiť dokumentáciu, musíte tam mať všetky odborné rozpracované výkresy a potom vám to niekto schvaluje. Môže sa vám to páčiť, nemusí sa vám to páčiť, ale keď máte všetky papiere v poriadku, tak väčšinou stavebný úrad vydáva stavebné povolenie a môžete stávať, takže my sme asi nejak v takomto štádiu, štádiu prípravy. Na záver možno fakt by som chcel ešte raz pripomenúť alebo teda zdôrazniť, že naozaj sa nejedná o spalovňu, ako tu veľakrát zaznelo. Prebehli nejaké informácie, že to bude nejaká obrovská spalovňa, ktorá bude produkovať emisie a tak ďalej. Ako som ukázal, 470 metrov štvorcových, dve malé haly prepojené krčkom, všetko spracovanie prebieha vnútri tých jednotlivých hal, skladovanie aj samotné spracovanie. Samozrejme, že ten areál bude ešte aj oplotený, aby sa zabránilo vstupu neoprávneným osobám. Takže naozaj sme sa snažili, aby tento projekt zohradňoval všetky environmentálne riziká a všetky musia byť minimalizované v súlade s platnou legislatívou. Čiže o toto nám veľmi išlo. Takže tu ešte to sú také krátke informácie o výrobcovi, tie technologické elitnáre, čo som spomínal, že to je certifikovaný výrobca, akreditovaný, vyrába tieto zariadenia viac ako 20 rokov a sú naozaj po celej Európe. Sú to bežné, štandardné zariadenia, ktoré fungujú a prevádzkovo sú veľmi spoľahlivé. Takže asi tak. Na záver, naozaj už len keď to porovnám s tou často zmieňovanou technológiou spaľovania, tak to je úplne neporovnateľné. Naozaj tie náklady na prevádzku také spaľovne, na jej vybudovanie sú rádovo v stovkách vyššie, ako je takéto maličké zariadenie, ktoré naozaj nič nespaľuje, nevypúšťa emisie do vzdušia a má výrazné, teda tým pádom podľa nás, ekologické a ekonomické výhody. Je to naozaj inovatívna recyklačná technológia. A my si myslíme, že je veľmi bezpečná pre životné prostredie, pre zdravie obyvateľov. Takže neviem, ak som niečo zabudol, určite budem rád, keď sa spýtate a budem vám vedieť na to veľmi rád odpovedať. Takže ďakujem zatiaľ veľmi pekne. Zdravotnícky odpad obsahuje časti ľudského tela, krv alebo niečo takéto. Áno, je tam viacero kategórií. Zdravotnícky odpad samozrejme sa zaraďuje podľa tzv. Katalógu odpadov. Ale väčšinou sa jedná o, sú to plastové, sú to rukavice, sú to tampóny, ktoré prišli do kontaktu s biologickým materiálom, ktoré sa háču do tých tvrdých plastových nádob.
Určite tam nepatria amputáty, ktoré sa riešia z etických dôvodov, idú rovno do spalovne, tie sa nedostávajú do takýchto zariadení, to nemocnice riešia inak. Ale môže tam byť časti, áno, časti, ktoré prišli do styku, hovorím, s krvou a tak ďalej. Áno, je to tak. Ako viete, že tam nenájdete napríklad dolu? Tie kliny boxy ani otvora sú takto veľký, takže tam veľmi ťažko dávali a myslím si, že toto sa nezrie hovorím, čo z etického... Pravidlá, ja nepočujem, pardon, prepáčte. Na operačkách aj na ihly sú iné boxy, aj na infekčný materiál sú iné boxy, aj na anatomický odpad sú iné boxy. Preto sa vás pýtam, určite budú tieto boxy aj sem chodiť. Ale keď je to také super výhodné a také super ekologické, prečo to nepostavia v Bratislave? Presne tak. Čaputové nádvor to treba postaviť. Keď to také super. Keď tam je toľko nemocníc a vás to rozhodnete, prečo sa to tak nepostaví? Prečo to budete postaviť v takých záležení? Ďakujem za dotaz. Áno, máte pravdu, samozrejme. V Bratislave bola kedysi veľká spalovňa týchto nemocničných odpadov, ktorá už nie je v prevádzke dlhé roky. Bohužiaľ, pretože nesplňala emisné limity. Nesplňala emisné limity, je zavretá a ten odpad, máte pravdu, že sa teraz voží krížom krážom po celom Slovensku do zariadení. Sú len dve na Slovensku, takéto podobné, ako chceme postaviť my, ktoré takýto odpad spracovávajú. Ja samozrejme súhlasím s vami, takýchto zariadení mi bolo treba ďalšie, možno 3-4 po Slovensku, regionálnych, na stred, juh, západ, východ, sever, aby sa ten odpad neprevážal krížom krážom po celej republike. My sme chceli tento projekt začať tu, v strede, lebo považujeme, že to je stred Slovenska je vhodný. Teda veľká časť toho odpadu, a nie, sem to postavíte, a budú to sa nosiť z regiónom. Ja som naspal, upozorňoval a ukazoval som tam, každá obec, každé mesto má svoj územný plán. A v tom v rámci územného plánu môžete takéto zariadenie postaviť len v priemyselnej zóne. Nemocnica nestojí v žiadnej priemyselnej zóne. Samozrejme, že je množstvo možností, kde môžete čokoľvek postaviť, alebo keď chcete stavať pekáreň, tak môžete postaviť aj tam, keď chcete stavať spalovňu, tak musíte stavať niekde na vyhradenom mieste. My sme do tejto spolupráce, respektíve toto miesto, vyberali nie len preto, že by to bol len hliník nad Hronom, ale sme začali tú spoluprácu so spoločnosťou ŽPK Kelet, nakoľko... Tak samozrejme, že hľadáte najlepšiu možnosť. Takýchto zariadení máme spoločne v úmysle postaviť niekoľko, nakoľko oni takýchto zberových dvorov a takýchto vecí ako majú viacej po celom Slovensku, tak ako povedal kolega Marek Belák, tak týchto zariadení dneska vo svete máte, či už v Čechách, alebo v Nemecku, alebo kde inde, máte oveľa viacej v regiónoch postavených. Toto je začiatok, to není, že teraz tu začneme, postavíme niečo a už koniec celého Slovenska sa sem bude všetko nosiť. To nie je tak. To je o tom, že niekde sa začalo. Spoločnosť ŽPK Kelet Plus tým, že sa zaoberá likvidáciou nebezpečných odpadov, tak už takéto zariadenie, lebo aj zariadenie na likvidáciu autovrakov, je vlastne zariadenie na čiastočne likviduje nebezpečné odpady. Tým pádom vlastne
to miesto už je vlastne určené na to, aby sa tam likvidovali nebezpečné odpady, oleje alebo niečo podobné, baterky a tak ďalej, čo sú možno ďaleko... Ale samozrejme, že to je niečo iné. Hovorím, ten prístup, ktorý sme mali, my sme nikoho nechceli nejakým spôsobom tu ohrozovať alebo čokoľvek. Je to vec, ktorou sa bežne stretávate, pretože to auto dneska vám chodí po dedine, pretože zbiera takýto odpad niekde inde, od zubára, od zverolekára a tak ďalej. Či preváža sa krížom krážom, vy o tom samozrejme dneska ani neviete. Dneska o tom viete viacej, pretože tento projekt by tu mal vzniknúť. Takýchto projektov sme mali v pláne minimálne 5 po Slovensku spraviť, tak aby regionálne nejakým spôsobom dodávalo zmysel. To, že by to mala mať možno, že každá nemocnica, na to by bolo potrebné prijať novú legislatívu, ktorá by to umožňovala, pretože nemocnica sama o sebe dneska takéto zariadenie ani nevie prevádzku, ani nemôže prevádzku, lebo tam to nebezpečný odpad len nejakým spôsobom zhromažďuje, ale nemôže ho likvidovať, lebo na to nemá tie priestory ani žiadne povolenia. A nie, bol aj žiarský nemocnici, bola spalovňa, alebo že zrušili ju, tak teraz sa ten odpad vozí niekde. To je to práve, čo hovorím, že v zásade takých zariadení je treba na Slovensku vybudovať oveľa viacej. Všade je nejaký, môže vzniknúť odpor, niekde je väčší, niekde je menší, vždy sa samozrejme, čokoľvek chcete postaviť dneska, tak samozrejme sú okolo toho veľké diskusie, či to je elektráreň, alebo to je zariadenie na zhodnotenie odpadu, čokoľvek, hej. My s tým odpadom, alebo respektíve to Slovensko s tým odpadom niečo musí robiť. V Bratislave je jedna spaľovňa, a máte pravdu, mali by byť aspoň dve, pretože dneska zhodnocuje odpad a spaľuje odpad 120 000 ton ročne. Ak si dobre pamätám, 120 000 ton ročne, 380 000 ton odpadu ročne Bratislavský kraj vyprodukuje. Ale Bory je takisto. Samozrejme. A Bory, viete, Bory takýto odpad takisto budú zvážať a možno ten odpad bude chodievať cez Hliník nad Hronom. V tejto... Samozrejme, petícia mala nejaké znenie. Nivočiť rodinné domy a cestu. Rozumiem, čo ty pravíš. Dobrá vás zvyšie. Vyšte ste cez rodinu a môžem našu stanicu. Opakujem, že to je takéto auto, ktoré bežne dneska chodí po tých cestách, možno 100-krát denne. Naše auto by šlo raz denne. Raz denne. Súhlasiť alebo nesúhlasiť, alebo sa zdržať hlasovania, však to koniec koncov poslanci vždy robia. Súhlasia, nesúhlasia, alebo sa zdržať hlasovania, takisto to je všade. My sa snažíme, nie sme tu preto, že sme s vami bojovali alebo niečo, my sa snažíme vám vysvetliť, pardon, snažíme sa vám vysvetliť, že o aké zariadenie ide, nakoľko to, ako to bolo vysvetlené doteraz, bolo vysvetlené, povedzme, v tom lepšom povedané, že veľmi priťahnuté za vlasy, pretože sa tu mlžilo, alebo ja neviem, povedal, sklamalo. Tak to budem rovno aj. O spalovni, o nejakých veciach, ktoré nie sú pravdivé. Každý z vás chodí lekárovi a ten lekár musí použiť nejaký materiál. Ten lekár ho niekde musí odhodiť a niekde sa musí ten materiál dostať. Takže
Nehľadáte za tým nič iné. To je normálne zariadenie, ktoré bežne funguje. Ale v poriadku. Nech sa páči. Môžem sa spýtať? Počkajte, chcem sa spýtať, hovoríte o tom zariadení ako o supermodernom, hej, ktoré už firma vyrába, tvrdíte, 20 rokov. Hej. Tá technológia tu na Slovensku existuje už minimálne od rokov 80. Závod, keď si sa postavil v 53. firma Bayer používala presne také isté zariadenie, robil som tam 4,5 roka, užil som si svoje, prišiel som tam skoro o zdravie. Takže chcem vedeli, ako to chcete vysvetliť, keď sa také zariadenie pokazí, lebo také zariadenie sa pokazí môže, aj sa pokazí. Verte tomu. Ja by som to asi tak, že samozrejme, že podľa mňa je výhodou, že to 20 rokov sa vyrába, nevyrába sa v tej istej verzii, ako sa vyrábalo pred 20 alebo 25 rokmi. Dneska je ďaleko modernejšie, ďaleko s inými štandardami, ktoré je potrebné spĺňať. To máte ako za autom, viete, pred 20 rokmi vyzerala Škodovka nejak, dneska vyzerá tiež nejak ináč, tak tiež nemôžeme hovoriť o tom, že... To je jedna vec. Vy ste vraveli, že to chcete voziť kadiaľ. Prosím? Kadiaľ to chcete voziť do tej stanice? Odkiaľ? Áno, je to popísané v tom zámere, je to taký, vždycky sa, keď sa projektuje takéto zariadenie na jeho kapacitu, tak sa väčšinou robí taký zvozový okruh, ako keby, čiže... Takú prístupovú cestu k tomu zariadeniu. Ja takú cestu k tomu, pardon, ja som myslel, že odkiaľ to chcem cestu. Jedna vec, hej, táto cesta, cez jedinú je cesta 3. triedy, je neudržiavaná, robená cesta 3. triedy, štátna cesta 3. triedy, hej, je udržiavaná v zimnom období len čiastočne, čiže posypom, štrkom a drťom. Pracoval som 10 rokov na dopravných nehodách, viem, čo to je. Som zvedavý, ako chcete zabezpečiť, keď v dedine je pohyb osôb, je tam veľké množstvo aut, ktoré sú tam zaparkované, ako chcete zabezpečiť, aby sa tam nič nestalo. Hej? Som zvedavý, ako toto chcete zabezpečiť. Nech sa páči. Ďakujem. Áno, súhlasím s vami. Toto bola aj minulé veľká pripomienka a myslím si, že šťastie je oprávnená. Dostali sme od ministerstva na základe vašich pripomienok alebo pripomienok občanov a kolegov tu na, že musíme spracovať dopravnú štúdiu. Napriek tomu, že ministerstvo si myslelo, že pri zaťažení, pretože pri tom množstve, tak takýchto aut malo pri dvojsmennej prevádzke chodiť 4 až 6 denne. A oni považujú, pardon, takže, ale dali nám za úlohu urobiť dopravnú štúdiu, ktorú bude robiť odborník, nejaký dopravný inžinier, nie ja, a oni potom zhodnotia, povedia, že ktorá je najlepšia trasa, ako sa tam dostať. Áno, ja chápem, že možno, že tá železničná ulica nie je úplne najlepšia. Naposledy, keď tu bol pán Veverka, generálny riaditeľ spoločnosti ŽP Eko Krevet, bohužiaľ nemohol dnes prísť, pretože mal úraz a má zlomenú nohu, tak vtedy povedal, že budeme robiť všetko preto, aby tie autá chodili cez ten ich veľký areál. Čiže vôbec nebudú chodiť tie autá cez, ako tu bola výčitka, cez stred obce. Keď dopravná štúdia povie, že toto nie je vhodné a že je to príliš veľké zaťaženie, neviem, či dostatočne som zodpovedal vašu otázku, tak nám určí, že proste tie auta musia chodiť inokedy. A ja si myslím, že ideálne by bolo naozaj, keby chodili cez ten areál, lenže tam nie je vybudovaná cesta. Takže áno, my budeme musieť na naše náklady vybudovať novú cestu, ktorá by teda odľahčila, ako vy hovoríte, a neudržiavané cesty, aby v zime tie auta nechodili a tak ďalej. Takže áno, takže ďakujem za otázku. Riešime to, bude dopravná štúdia, bude to robiť dopravný inžinier, schvaľovať dopravný inšpektorát a my budeme rozmýšľať nad tým, ako ste povedali, aby sme urobili tú cestu cez ten priemyselný areál. Tým sa vyhneme vôbec. Povedzte,
hovoril tu ten druhý pán, neviem, nezapamätal som si meno, ale ten druhý pán hovoril tuto o nejakom rozvážaní nejakého odpadu, že bežne sa vozí odpad cez hliník nad Hronom, hej? Vy hovoríte, to ste povedali. Ani nevieme o tom. Že ani nevieme o tom, to ste povedali. Ja som sa tým povedal toho, že dneska, keď máte lekára v obci, tak takéto auto k nemu musí prísť, musí to zobrať od neho. A možno je plné takéhoto odpadu, len hovorím, že ste to doteraz ani nevedeli. To auto je tu, dajme tomu raz za týždeň. Hej. Ale to auto zoberie jeden kontajner a odíde preč. Hej. Ďalšie kontajnery, ktoré vy tvrdíte, že sa budú rozvážať, hej, po celej republike. Existuje cesta R1 a nebude sa to voziť cez obec, ale bude sa to voziť poza obec. Čiže teraz myslím, že kolega Belák, že v dopravnej štúdii a my sme zástancovia toho, aby sa išlo cez areál, aby sa išlo cez areál ŽP ako kolega. Vy osobne ste povedali, že cez ten materiál sa vozí, bude vozí z jednej strany republiky na druhú. Ja som to nemyslel, ak ste to tak pochopili, som to tak nemyslel, že chodí cez obec Hliník nad Hronom všetok materiál, to som tak nemyslel samozrejme. Vy ste povedal, vyjadril sa, že taký odpad sa vozí bežne cez Hliník nad Hronom. Pritom existuje cesta R1, ktorá obchádza obec, obchádza všetky obce. Takže... Ak ste to pochopili, tak? Alebo ja som to tak nemyslel, takže sa ospravedlňujem, ak ste to pochopili, tak? Minule na prezentácii odznel z vašej strany, že takýto odpad bude zvážaný zhruba z 50 km, hej, okruh. No, potom na konci tej vašej prezentácie tuto pán Belák, dobre? Belák, pardon, hovoril, že bude zvážaný z Rimavskej Soboty, z Trenčína, a čo ja viem, skáďal ešte, Rimavská Sobota je 136 km odtiaľto. Hovorili ste o rentabilnosti z vozu, tak prečo vlastne teraz ste hovorili, že 50 km okruh je rentabilný a zrazu to ide zvážať aj z Rimavskej Soboty, aj z Brezna, aj z Bystrice, z Martina, z Trenčína, z Mikuláša, z Žiliny, z Kaďal, z Levíc, hej? Tak vysvetlite mi tú vašu rentabilitu. Ja som to, áno, máte pravdu, v tom zámere, že ja sa vždycky ráta s tou najhoršou alternatívou. Vy tam vždycky musíte uviesť zariadenie, maximálna kapacita toho zariadenia, že ide na 3 smeny. Musíte uviesť, áno, odpad sa bude zvážať aj zo 100 km, hej. Realita je naozaj cca 50-60, podľa toho, ako sú trasovanie. Ako máte rozmiestnené tie jednotlivé nemocnice, polikliniky, ako to auto bude chodiť, veď to auto predsa tiež nemôže chodiť takto krížom krážom, ono musí robiť vždycky nejaký zvozový okruh, aby bolo vyťažené, aby tá logistika bola ekologická a ekonomická. Čiže áno, je to tak. Ja som teraz povedal, že štandardne, hej, že do 50 km, ale keď je nejaká väčšia nemocnica 70, 80 alebo aj 100 km, tak to auto tam pre ten odpad ide. A to, čo vy ste vyčítali kolegovi, že vám hovoril, že asi tady to chodí, to bolo možno, ja som reagoval na pani, ktorá hovorila, že nech si to ideme postaviť do Bratislavy, alebo že v Bratislave niečo také nie je, tak ja som hovoril, že v Bratislave takéhoto odpadu vzniká naozaj veľa a nie je tam také zariadenie, pretože tam zrušili tú spalovňu, tak odtiaľ sa, tam sa to nakladá a vozí sa to krížom cez celé Slovensko, nie cez Hliník nad Hronom, hej. Kolega myslel, že také jedno auto vám sem príde, ako ste povedali, k vášmu lekárovi obvodnému alebo veterinárovi alebo tak, áno, takže toto bolo nedorozumenie. Ale to je nedorozumenie z vašej strany, bohužiaľ, lebo vysvetľujete a zavádzate tu ľudí. Ja sa snažím odpovedať na všetky otázky. Na všetky otázky odpovedáte, takže vlastne zavádzate ľudí. Tak. Koľko zamestnancov tam bude? Pane, koľko zamestnancov bude tam? 6. Prepáčte, chcem sa povedať. 6 zamestnancov by sme, pretože na jednu smenu... Tak toto je hladová dedina, tu nič není. No potrebujeme riadu firmu a nie taký krcál. A ešte raz ujete, o ne. O nič. Tak ja som sa dopovedala, že dostali si tam na tej sázi, že ja som sa strašil.
začínate riešiť. Okolo tej sa pán Verka vyjadril, nie je možné, pretože tá cesta mimo hlivne nie je, neviem, či vyspojená, ale vo vašom vlastníctve, to som už si nezapamätala presne, ale on sa vtedy teda rázne tomu bránil, že nie, že nebude tých autobí, až je veľa, pritom si tu vypočítali, že pri tej maximálnej kapacite, koľko to odpadu denne to môže spracovať, až to autíčko odvezia asi 700 kg, tak sme narátali, že to autíčko môže byť úplne 10 denne a plus tie veľké, ktoré to budú odvážať. Ďakujem, pán Tarcik, asi? No, môžem? Alebo? Mať takýto jeden až dva veľkokapacitné kontajnery s lisom. Čiže ten materiál, ktorý odtiaľ vypadne, ktorý po tej sterilizácii sterilný sa cez taký kontinuálny lis bude tlačiť do veľkoobjemového kontajneru až 30 kubikového a raz za týždeň tento kontajner odíde do zariadenia na to určeného, čo som hovoril, teda, ktoré vyrába teplo alebo elektrickú energiu, čiže spalenie alebo teda cementáre. Celý týždeň tam bude ten materiál uskladnený. To je sterilný materiál po spracovaní, ktorý bude možno si dobrá pripomienka na budúce nám ukážem, ako vyzerá taký veľkoobjemový kontajner. On nie je otvorený, on je uzavretý. On je takisto uzavretý ten kontajner a z boku má taký kontinuálny list. Takže ten kontinuálny list to posúva donútra, potom sa ten list odpojí, príde auto, ktoré zacúva donútra do tej veľkej haly, naloží ten veľkoobjemový kontajner a odchádza s ním preč. Takže zase je to uzavreté, nemusí mať ADR, pretože to nie je už nebezpečný odpad, je to katalógové číslo 19-12-12, je to materiál na odpad, takže... Tam to vysypú a spália. Áno, presne. Čiže... Zamoria idne, tým bordelom zamoria zase idne. Vy ste prečítali vlastne všetky vaše pripomienky, ktoré ministerstvo rozhodovalo a
ktoré nám dalo do rozsahu hodnotenia, s ktorými sa teraz akože vysporiadávame, píšeme tú správu o hodnotení, kde budú veľmi podrobne rozpísané všetky tie odpovede na vaše otázky, ktoré ste teraz prečítali. Bolo ich tam akože viacej, ale napríklad si pamätám vodu, áno. Tak ako som hovoril, že na tú stabilizáciu sa používa presýtená a pre 138 stupňová para, ktorá, jak som vám vysvetloval ten cyklus, možno, že som tam vtedy nespomenul, že v tom predposlednom kroku, predtým ako samotný ten odpad vyjde, je tam vytvorený podtlak a tá para, taká tá zvyšná para je odsatá. V uzavretom cykle, tá sa nikde do ovzdušia nevypúšťa, a tá, lebo je ešte veľmi hodnotná, pretože má veľa energie v sebe, je veľmi teplá, tak sa používa na predohrev vody, ktorá potom vstupuje spätne do procesu, čiže sa zastrekuje donútra do tej komory. Čiže to je takýto uzavretý cyklus. Hej, je to samozrejme cez nejaký taký tlakov nádobu a tak ďalej, ale je to uzavretý, čiže nedochádza, nikto tam nič neotvára a nikde sa nič nevypúšťa. Potom tie ďalšie otázky, bolo ich viacej, si už presne nepamätám, ale neviem, či toto je príliš technická a odborná debata, ale a na každú tú vašu otázku bude odpoveď v tej správe o hodnotení. Stačí takto, potom keby ste ešte, ja si fakt nepamätám všetky tie ďalšie otázky, ale tak, dobre, ďakujem. Ja by som sa chcel chcem sa aj pani starostku opýtať. Konečný nejaký ten odvazovateľ, alebo teda konečný, neviem ako to nazvať, inštitúcia konečná, ide na obci. Myšlenci. Čiže zastupiteľstvo a stavebný úrad vôbec. Je tak? Chcem sa spýtať, keď boli voľby, volili sme, koho sme volili, pri tých voľbách sa písala aj petícia. Tí občania, ktorí boli zvolení za zástupcov nás, sú si veľmi vedomí, že tých 1100 ľudí, ktorí boli voliť, tú petíciu aj podpísali. Tak som zvedavý, sa vás pýtam, a som zvedavý, kto z týchto poslancov si dovolí zdvihnúť ruku za tento projekt, keď zároveň, keď boli volení, bežala petícia. To sa vám môže stať. To sa vám môže stať. Potom až taká ešte stavebný úrad, ktorý povie nie, i napriek neviem, koľkým pripomienkam alebo príkazom, neviem od koho. Čiže môj názor je taký, že stavebný úrad je konečná bodka za týmto všetkým a počítam s tým, že to stavebné povolenie nedostanete. Čo budete potom robiť? Kde to riešia. Ja som sa vyjadrila aj pred predstaviteľmi spoločnosti svoj názor, ktorý je takisto negatívny ako názor vás všetkých. Nepredpokladám, že by ma nejako presvedčili, ale myslím si, že, a to bola moja jediná otázka, ktorú som dnes tu mala, či vnímate a evidujete to, že bez ohľadu na to, či tu bude spaľovňa alebo tu bude technologická stanica, my proste s tým nebudeme súhlasiť. Ako občania tejto obce nebudeme súhlasiť s tým, aby sa tu vôbec technologicky zhodnocoval takýto materiál. Bojíme sa toho, je to neznáme. Zdravotnícky, nebezpečný zdravotnícky. Bojíme sa toho aj kvôli našim deťom, kvôli budúcim generáciám. Nevieme, čo nás čaká. Tu nejde o to, že by ten projekt nebol super prešpecifikovaný a kadejako predkaný. Ja si len myslím, že každý z nás sa toho bojí a jednoducho nechceme toto. Ja nechcem byť zlá, ani nejako na vás tlačiť. Viem, že ste podnikatelia a podnikatelia ide za svojím zámerom, ale my ako občania to nechceme. A spomínali ste samozrejme nejakú oblasť vozovú, čiže nejaký akčný rád
Dotkli ste sa aj veľkých špitálov, ktoré sú v krajských mestách. A mňa by zaujímalo, samozrejme, videl som tú kapacitu toho zariadenia, kde je záruka, že vy tam neusadíte počase 4-5 takýchto zariadení. Bude sa zväčšovať ten akčný rádius z vozu, hej? Čiže väčšia frekvencia vozidiel a možno aj väčšie riziko to pri tej manipulácii s tým odpadom. Ja zaplním, kde je záruka, že nebude spadnúť. Rozumiem tomuto argumentu aj vašej obave, ale ako kolega hovoril, že naozaj my plánujeme taký bol, alebo chceli by sme ich postaviť viacej po Slovensku, regionálne rozhodených, pretože toto zariadenie má tak dostatočnú kapacitu na to, aby pokrylo ten akčný rádius, ktorý vy spomínate, ktorý je v tej EI alebo v tom zámere uvedený. Čiže to, čo vy hovoríte, áno, tie nemocnice, to by sa muselo postaviť v rádiuse, ja neviem, do 100 km od tohto zariadenia ďalších 5 nových nemocníc, čo vieme, že je akože nepredstaviteľné v dohľade 20-30 rokov, že by to vznikli nové nemocnice, hej. Ani nebude potrebné asi, lebo tie, ktoré sa možno sa budú rekonštruovať z plánu obnovy a tak ďalej, stávajú sa teraz v Bratislave, bude veľká Rásochy, ale to je v Bratislave. Ale aj nebudú Rásochy. Rásochy nebudú, no to je jedno, zachádzam. Čiže tá kapacita tohto zariadenia je nastavená na počet tých dostupných súčasne existujúcich zariadení s tou kapacitou, aká je teraz, ktorá je dostačujúca pre počet obyvateľov v tomto danom regióne. Ani počet obyvateľov nám nejakým brutálnym spôsobom nerastie, skôr naopak si myslím, že počet obyvateľov ubúda a takisto sa nebudú stávať nové nemocnice. A ešte na dôvažok poviem, že kebyže chceme čokoľvek robiť, zvyšovať kapacitu alebo aj o 5 kg, tak musíte zase si absolvovať celý tento proces z nová EIA, nové územné, nové stavebné povolenie. To nemôžete urobiť len tak, že ja sa rozhodnem a že vám oznámim, že si tam doveziem druhé zariadenie. Okrem toho, tá hala, ktorú som vám tam ukazoval, tá je presne navrhnutá, preto je taká maličká, preto som to zdôrazňoval, že to má celé 470 m štvorcových aj s tou skladovacou halou existujúcou, lebo sa tam zmestí iba jedno takéto zariadenie, takže neplánujeme niečo takéto, pretože je to pre tento daný región tá kapacita je dostatočná. Tak. A ešte spomeniem, že je, áno, možno sa vám zdá príliš vysoká to číslo, ktoré je tam uvedené, lebo zase v EI musíte rátať s tou najhoršou možnou alternatívou a to je, že to pôjde na 3 smeny, ako keby non-stop. A to my s tým nerátame. A EIA je potom koncipovaná na 2 smeny, maximálne na 2 smeny. Takže všetky tie čísla, dopravné, čo som spomínal, ako často budú behať tie auta, ako často budú odvážať odpad, sú na 3 smeny, na maximálnu možnú kapacitu výrobnú toho zariadenia, ktoré určuje výrobca zariadenia. Takže tak. Bude v tej správe. Podstatné je, aby ste aj vy pochopili nás ako ľudí, že proste naozaj, ja vás chápem ako podnikateľov, ale ak sa skúsite pozrieť na to z toho ľudského hľadiska, tak pouvažujte nad tým, že či nenájdete iný priestor vhodnejší, kde to možno ľudia uvítajú a nebudete toto musieť absolvovať. Skúste pouvažovať. Veľmi pekne ďakujeme a ak by ste ešte zostali, že by sme urobili teda aj diskusiu na tie naše veci, čo sa týka zastupiteľstva, mimo teda technológií. Poznáme, ako sa tu dodržiavajú zákony, poznáme to, aká je to korupcia, áno. Poznáme certifikované firmy, ako sa certifikujú firmy, takže nedávajte na to metové motúzy po podnosť. Lebo za 3 roky to bude celkom iná, ako to tu hovorí. Ďakujem, že ste si ma vypočuli, že to bola veľmi dobrá diskusia.
takže ďakujeme. Nakoľko táto prezentácia bola súčasťou oficiálneho programu verejného zastupiteľstva obecného zastupiteľstva, je potrebné z našej strany ako zastupcov obce zo strany poslancov iba schváliť posledné uznesenie, to, že teda sme si to vypočuli a teda berieme na vedomie tie slová, ktoré tu teda odznieli. Takže, ak môžem, berieme na vedomie. Inga. Zvládu pani na kontrolu pravila, že áno. Nechceme, hej? Takže toto nechceme schváliť. Dobre. Takže nebudeme brať na vedomie. Dobre, veľmi krásne ďakujeme. A v rýchlosti, v skrátke, aspoň niekto nám to ešte ostal. Posledný bod, 36, diskusia. Týmto otváram diskusiu, prosím, nie na tému technologická stanica. Má niekto príspevok do diskusie? Poďte. Dovidenia. Možno návrh, neviem. Videl som na hlavnej ceste na starej 65-ke pri škole. Zástavky sú nové. A zrovna nás teda prechádzali v takomto pekáči a tie na jednej strane nie je nič, bo zatiaľ určitá bude, ale na tejto strane od obce je už zástavka, ale viete čo, podľa môjho názoru a myslím, že aj ľudia, ktorí sa tam postavia, prípadne, ktorí tam stáli, tak ja vám poviem, v tomto pekáči a v tejto horúčave, keď sa tam niekto postaví, ja by som vás mal navrhol, ak je to ešte moci to, ale určite moci obecného úradu je, je to skleník, proste je to malý skleník, aspoň strechu a zadnú stenu urobiť z niečoho neprijaleného, aby keď sa človek postaví, aspoň aby nejaký tieň tam bol. To bol môj proste pohľad, ktorý som zbyval, že keď budem mať šancu, tak to poviem. Áno, proste úradu. Áno, sme túto otázku, v dňoch sa to rozvírilo. Áno, všetko. Takže, takto. Čo si skočil na chladu? Veľmi ma mrzí, že keď my ako zastupcovia obce niečo prejednávame, keď aj chceme robiť nejaký projekt, niečo kúpiť, niečo doniesť do tejto obci, či zástavky, či detské ihriská, alebo kopu iných projektov, ktoré máme nachystané na tento rok, hej, budú sa prejednať chodníky, hej, či mlátový chodník, či obyčajný chodník, ekochodník, kadečo, hovorím o hlavnej ulici. A tí ľudia tu nie sú a nepovedia svoj názor. My keď sme prejednávali tie zástavky, bolo tu viacero rôznych návrhov na tie zástavky, viacero dodávateľov a neboli tu tí ľudia, ktorí by povedali, že tak my tam v tej zástavke stojíme, my teda sa chceme o tom nejako rozhodnúť. Viac by nám to určite prosilo, preto sme aj my rozhodovali skôr možno cez tú odbornosť. Žiaľ Bohu, tá strecha je asi trošku zlyhanie z našej strany. Určite sme komunikovali o tom, ako by sme to nejako prekryli. Aj zo strany, uvažovali sme či nad drevom, či nad nejakým baldachínom, pretože nemôžeme robiť nejaké veľké zásahy do tejto zástavky, pretože táto zástavka má naozaj neviem, či nie až 8 rokov za rok, a neradi by sme o ňu prišli, nakoľko je jedna z tých najmodernejších zástav, ktoré sa robia, sú aj v našich okolitých väčších mestách, konkrétne od týchto dodávateľov. Nemyslím si, že tam sú takéto nárazové akcie voči tým zástavkám, že ľudia boli nespokojní. Včera som si ja osobne odsedela v tej zástavke 4 chvíle, konkrétna tá, ktorá je urobená. Je pravda, že to slnečko svieti tak, že ani keby tá strecha bola prekrytá aj chrbát, keďže slnečko mám oproti sebe, tak mi nejako nepomôže, lebo není ani nad tou strechou, za mnou už vôbec nie je predo mnou, takže tam mi to asi nejak extra veľmi nepomôže. Keď bude tá druhá zástavka, na druhej strane určite uvidíme, ako tam ten tiem bude. No, mrzí ma, že to takto blbo vykoplo. My sme sa práve že veľmi tešili z tohto projektu. Boli sme, páčil sa nám, vybrali sme ho naozaj pečlivie. Fakt sme si dali na tom záležať. Mrzí ma, že proste takáto vec nám to celé trošku pokazila. Ale určite môžeme povedať, že na poslednej pracovnej porade 8.6. sme o tomto diskutovali. Hľadáme riešenia, vyzvali sme dodávateľa, ako by nám vedel pomôcť, či by sme napríklad tam dali
fóliu, o fólii sme hovorili, kde nás akože teda upozornil ten dodávateľ, že tá fólia je taký, je to taká vec, že budeme musieť každý rok obmieniať, pretože to lepidlo sa tam bude proste roztápať, alebo proste bude to tak trošku už tie rohy akože sa ohýbať na tej fólii, čiže určite nám budú odporučiť každý rok to tam dávať. Nevadí, no toto sme si trošku zasiali my, takže určite do toho nejako budeme musieť ísť. Otázka je aj to, ako sme sa vyjadrili ako obec aj na internetovej stránke. Tí ľudia tam až tak dlho toho času asi netrávia. Ja viem, že ja teda na tej zastávke nechodím, nechcem nejako hovoriť, že netrávia. My sme im to chceli aj takto spríjemniť, že to bude také krásne, budú tam úradné tabule, budú tam plakáty, budú mať čo čítať, bude to také krajšie, kultivovanejšie. Žiaľ Bohu, sme niečo podcenili. Stáva sa to, mrzí ma to, ale pevne verím, že nájdeme nejaké to riešenie, aby potom tí občania, ktorí tam teda trávia tých 5-10 minút svojho dňa, budú spokojní. Teda by som dodal, ja nie som proti tomu a nepatral, že čo, prečo sa to mňa môžem, nič, ja som, je to pekné, len zatieni, také veľmi tie plagáty, ideálne, oblepí to skutočne a bude tam... Zároveň budú to... ukázané strany, dve úradné tabule, na ktoré sa vlastne bude tak... Bočné sme nechceli z toho titulu, že sme sa poučili pri zastávkach pri doktorovi a na dedine, že tie bočné steny trošku vadia aj tým autám v križovatke pri doktora, pri doktorovi a tu no je to tiež také trošku neprehľadnejšie. Chceli sme práve, že tie bočné steny, aby boli čisto priehľadné, aby aj ten autobusár videl, aby aj tí ľudia videli, kedy prichádza ten autobus. Mrzí ma, že tam niečo nebolo úplne domyslené. Všetci desiatí sme si toho vedomí, ospravedlňujeme sa za to a určite pokiaľ bude treba to nejako riešiť, tak ešte budeme. Chcela som to tak obširnejšie, usmívate sa, lebo naozaj na Facebooku už vyšla rozpráva o tomto a lepšie je sa vyjadriť takto a... Nechcem akože prilievať, aby sa nebolo, že už sa niečo rozvíru. Ja som aj nevedel, že je na tom. Na Facebooku nie som, ale toto som si všimol, tak som to povedal. Ďakujem. Nech sa páči. Len teda, čo aj pán spomínal, keď sme sa bavili o tej technologickej stanici, že či teda len je to naozaj tak, že obec má určite to posledné slovo a že či teda je... Nie. Nie, obec nemá posledné slovo, aby ste vedeli, čo je to stavebný úrad. V prvom rade od budúceho roka už nebudeme mať kompetencie stavebného úradu na obci, takže myslím, že nebudeme mať nič. A v druhá vec, aj keby to stihli teraz, v tomto kalendárnom roku, my nie sme tí, čo píšu to stavebné povolenie. To sa píše v žiari, píšu to odborníci. Na základe všetkých predložených dokladov z platnej právnej legislatívy Slovenskej republiky, mne to len príde a ja to musím podpísať. Keby to nepodpíšem, tak sa to takto vlastne prechádza na vyššiu inštitúciu do Banskej Bystrici a oni to už podpíšu. Hej. Áno, hovorila som si viackrát tú otázku, keby to teraz stihli, podpíšeš to dotka? No nepodpíšem to, nech to rozhodne Banská Bystrica. Ale ja si myslím, že to nestihnú dovtedy. Vidíte sami teraz, aký je to strašne dlhý proces a to sú len na tom životnom prostredí, ja neviem kde všade. Ale my ako obec, aj toto, táto zostava, ktorá tu sme, už sme podávali stanoviská, takisto ako mnohí vy občania, ktorí podávate tie stanoviská, vyjadrujete sa svojimi námietkami, tak aj my. Vždy dávame odborné stanoviská aj obce. Tu som sa snažila na pánov apelovať možno z toho morálneho hľadiska, neviem, aký to by mať účinok, ale tak nech si uvedomia, že aj my sme ľudia a máme nejaké svoje predstavy o tom svojom živote na živote. Čiže to moment nie je nič ako keby nejaký prostriedok, ktorý by sme ešte mohli viac využiť. Už nie, to mohli prvý rok. Prečo? To sme využili, ale ešte sa pýtam, lebo teraz stále bežať. Ja som to nechcel povedať, keď tu bolo viacej občanov, ale bohužiaľ, a tiež nechcem drážiť, ale bojím sa, že raz to aj tak bude a rozmýšľal som, že je nám to potroške servírované, áno, že sme na to pripravovali, by som povedal. A ja by som skôr asi zamerať našu snahu, čo najviac z toho vyťažiť tak, aby sa nás to netýkalo. Čo sa týka tej cesty, a to tam by som asi smeroval snažil, lebo ja mám pocit, že raz to proste aj tak sa to bude vyťažiť. To prejde tak, či tak. Tak oni určite majú času dosť na to. Nebudú autami, tak to pôjde po železnici. No. Chcel som dať, že vznikná, že obchádza a čo najmä sme od toho oddelení, ale hovorím si, ja si myslím, že raz to proste, raz sa tomu nevyhneme. Ja som veľmi optimistický človek a ja pevne verím, že už si uvedomia, že ich tu nechceme a robíme správne hľadiska, robíme s poslancami a s pani poslankyňou všetko preto, pani kontrolórka nám všetkom pomáha, hľadáme všetky tie
Ďakujeme, dovidenia. Hľadáme všetky tie možnosti, ako tomu predísť, ako tomu zabrániť. Naozaj sa tomu aktívne venujeme, robíme všetko to, čo nám zákon povoluje, na čo máme právo a čo môžeme teda urobiť. No. Môžem aj ja nejaké záverečné slovo k tejto téme? Len asi toľko, že naozaj obciam a nielen našej hrozia mnohé takéto, nazvime to rovno, patologické aktivity alebo činnosti, ktoré tie obci vlastne neprinášajú nič dobré. Hej? Ani tu nám pán neponúkli nič, oni len pre seba niečo proste chceli. Takže aj keď momentálne ani obecné zastupiteľstvo, ani akože stavebný úrad tiež má veľmi málo možností do toho zasiahnuť, pretože najhlavnejšie slovo bude mať ministerstvo životného prostredia, ale ešte hlavnejšie slovo majú občania. Preto som rád, že občania vyjadrujú svoj názor aj takýmto spôsobom. Niekedy možno aj neprimeraným, ale je to dobré, pretože aj tí investori sú nakoniec len ľudia a reagujú aj na takéto prejavenie vôle občanov. Čiže aj do budúcna treba zachovať tú občiansku aktivitu, pretože aj úrady nezmôžu všetko, majú niektoré veci predpísané, môžu ísť po nejakú hranicu, ale občan, je tu všetko vlastne pre občana, čiže občan má právo si povedať aj to posledné slovo. Dobre, tak to je všetko. Ste bližšie, áno? Nie, ja myslím ako obecný sused k tomu dotyčnému priestoru. To je náš priestor, ale priestor, to je obecný. Nech sa páči. Čiže som sa vyšla s jednou takou pre mňa úlohou. Minulé volebné obdobie, a myslím si, že ešte aj to predmile, som písala žiadosť, aby obecný úrad opravil na ulici Majerského presne pred popisným číslom 0580/14 obrubníky po tam bola nejaká havária na prekládke vodovodného potrubia a keď to dali do akože kvázi pôvodného stavu, tie obrubníky sú utopené. Voda tečie cez moju záhradu až úplne dole. Stanovisko obce, vtedy som mala, došla do nejakého terénu. Prepáčte, ja som nestihla pozrieť v mojej založenej zložke, že v ktorom dátume to bolo, možno to následne vypadne. Ale stanovisko bolo, že v tom roku ešte urobia nápravu, no dodnes tie obrubníky ako nie sú spravené. Ja viem, že chodníky tam asi za môjho života nebudú na tejto ulici urobené, ale minimálne, aby tie obrubníky nie len akože pred môjim domom, ale týka sa to aj susedy a možná, že aj suseda dole, ktorý síce si to v minulosti trošku akože sám svojomocne spravil, aby tá voda netiekla proste jednoducho cez dvor. Ešte najvyššie tá cesta je sklonená tak, že vlastne tá voda tečie len jednou stranou, takže nám to tečie do záhrady. Takže ak potrebujete nájsť ten dátum, kedy som to a odpoveď obecného úradu, ja to môžem vyhľadať, ale by som vám pekne poprosila, keby toto sa niekde dostalo, lebo mám napísať novú žiadosť. Ďakujem. Ja som si zapísala, čo ste povedali, určite aj potom si môžeme k tomu spolu povedať. Ste takisto vítaná u mňa, môžeme sa o tom porozprávať. Momentálne fungujeme na obci takým štýlom, že keď nám príde nejaký podnet, tak ideme do terénu. Vždycky oslovím niektorého z poslancov, oslovím príslušnú komisiu a idem do toho terénu. Myslím si, že mnoho občanov by nám to dosvedčilo, že sme naozaj boli, ukázali na... Chystá sa teraz ešte za jednou pani, ktorá mi tiež volala kvôli tomu, že od pola jej tečie do dvora, že tiež to roky chce riešiť. Určite sa tam chcem ísť pozrieť. Aj váš podnet by som určite rada spolu s poslancom, aby som zastupiteľstva vyriešila. Takže určite, ak vás môžem poprosiť kľudne aj za mnou dobehnú, dáme si nejaký termínik a poslanci, ktorí v ten čas budú voľní, pôjdu so mnou, aby sme to spolu vedeli, videli a potom mohli nájsť aj nejaké to riešenie. Pretože tie riešenia treba hľadať. Nemôžeme v niektorých veciach sa obmedzovať. Ja som chcela.
Nech sa páči. Písne číslo? 284. Áno. Keď pôjdete k nej a pôjdete o tej ceste dolu, tam je to zrkadlo... To moje, čo tam dali nám? No, to je neviem koľko, ale ono stále sa pozerá do toho zrkadla hore, čo idú odtáhne. Hej, ale tie, čo idú odole, tie nevidnú. A ešte doplním k tomu, ja by som tam osobne dal zákaz parkovania pred tým ložným domom na ceste, lebo ja už som tam zopárkrát mala kolíziu, že som teda nevidela auto, ktoré ide z dola a mala som čo robiť, aby som to rýchle vyhla hore a to auto, ktoré išlo hore, vlastne spomalilo, pretože naozaj tam je to nebezpečné a niekedy tam aj dve, aj tri autá parkujú na sebou. Čo sa týka parkovacej politiky v našej obci, o tom sme už hovorili viackrát na minulých zastupiteľstvách, túto tému aktívne riešime, riešiť chceme. Keď sa poriešia veci ako označovanie parkovacích miest, zvyšovanie počtu parkovacích priestorov, len teda v okolí sídlisk, v tom hneď potom, ako budeme mať všetko prichystané, začne pre našu obec a našich občanov platiť parkovacia politika, v zmysle ktorej, nám sa už potom dočítate, budú to čerešničky na torte, nie je to prezrádzať, budeme musieť parkovať všetci a všade, budeme sa toho pridržať, aby náhodou prístup k konaniu potom sme sa nevideli na obecnom úrade. A takisto, čo sa týka dopravného značenia, dopravné značenie takisto s obecným zastupiteľstvom riešime. Momentálne máme k dispozícii poslednú dopravnú štúdiu rok 2016-2017, tak sa nemýlim. Pozerali sme si ju na pracovnej porade, už sme začali aj s návrhmi, čo treba určite za tie roky sa niečo zmenilo, takže čo treba určite zmeniť. Chceme do toho ísť, tento rok by sme chceli, aby táto dopravná štúdia bola ešte teda doplnená a na základe nej sme začali tie dopravné značenia naozaj aj osádzať. Či už sú to spomalovanie rýchlosti, spomalovanie okolí školy. Máme kopu rôznych miest, ktoré sú naozaj trošku nebezpečné a chceme o tom jednať a chceme, vravím to, do tej dopravnej štúdii z toho staršieho roku dať doplniť a potom aj teda dať do praxe. Takže určite tieto veci riešiť chceme, evidujeme ich, aktívne sa o tom všetci rozprávame a hľadáme tie správne riešenia. Pevne verím, že v priebehu tohto kalendárneho roku by sa nám to už mohlo hľadať podariť. Minimálne z tých dopravných značení a potom, keď sa nám podarie tie parkovacie miesta, ktoré sme zverejnili na internetovej stránke, aktívne tiež riešime, rieši sa už, v podstate sa začínali, ideme do fázy projektovania týchto dopravných, týchto parkovacích miest, tak potom tu bude fungovať aj nejaká tá parkovacia politika. Chcete sa k tomu niekto vyjadriť, lebo to je taká téma, ktorú sme veľa riešili. Chce si niekto? V podstate už bolo povedané všetko. Bude tam aj taká možnosť, že si bude môcť ako keby zakúpiť parkovacie miesta pred môjim domom. Domom? Áno, pred môjim domom. Nemáte dvor? Mám dvor, ale niekedy je to tam také preplnené, že keď príde niektorý zo synov, alebo synovia, tak nemajú kde parkovať. Tak vám poviem, určite sme na tým neuvažovali, ani zatiaľ sme nehovorili, že by sme niečo také chceli. Práve naopak, myslíme si, že tá výhoda rodinných domov, ktorá tu je, a to sú tie dvory, pokiaľ to tam je, mnohí majú garáž, mnohí majú ešte aj iné priestory na parkovanie, mali by to viac využívať, pretože ako sme si my toto osadenstvo všimli, hlavne počas zimnej sezóny, je obrovský, obrovský problém s odhrňaním snehu, s akákoľvek údržbou ciest, práve preto, že sme zvyknutí parkovať pred rodinnými domami. Vrátane mňa, ale keď zavedieme už niečo, čo budeme dodržiavať, čo nám ako obci pomôže v tom, aby sme proste mali jednotný systém, tak určite to potom bude lepšie. Samozrejme, nejaké individuálne veci sa nám môžu vysrstiť, ale to je už o tej dohode, to je tá obec a občan. Nech sa páči, Bože, ako nás je to máličko. Oproti tomu, koľko nás je. Parkovanie by som ešte ja chcel povedať. Každému je lepšie pred domom, nechcem hovoriť konkrétne komu, ale radšej si na auto pred domom sadne a ide. Ja to úplne chápem. No, keď ste pred domami, majú to miesto, ja mám spravené ďalšie dve miesta, hej? Keď to máte na svojom pozemku, tak je to vo vašej réžii.
Len ide o to, že aby ste ten pozemok pred svojím domom mali vo svojom vlastníctve a môžete si tam parkovať. Ale keď niekto parkuje, že vyslovene na ceste, na ulici, tak je tu určite otázka spýtať sa prečo, keď mám rodinný dom. A každý kontrolovať a podľa mňa teda dať nejakú cenu? Nie, povedzte sa, je to ešte otázka hudba blízkej budúcnosti. Vytvoriť nejaké všeobecné záväzné nariadenie alebo internú smernicu obce, ktorú má ktorú sa má riadiť také množstvo občanov, je dosť náročné. A my všetci na tom pracujeme, aby to bolo vyhovujúce väčšine občanov, najlepšie všetkým. Samozrejme, že vždy je tu o tom, že ľudia sa môžu vyjadrovať. Je to ten vyjadrovací proces, pripomienkovací proces, takže do všetkého môžeme my občania zasiahnuť. Takže aj vy potom treba to vám sledovať a určite potom zasiahnuť do toho pripomienkovacieho procesu a riešiť to spolu s nami. Ešte s týmto pani starostka Lomantakáva, že niekedy ma rejne skutočne vytočí, keď idem do obchodu na sídlisku a stoja tam autá, ktoré sú eventuálne zasnežené, zaprášené a vlastne brzdia tam možnosť zaparkovať ľuďom, ktorí idú nakúpiť. Neviem, ako je s tými pozemkami, ale jednoducho ako proste tam by nemali parkovať ľudia, ktorí bývajú niekde v tých obytných domoch. Hovoríme, asi by to potom parkovstvo priamo pre jednotu ich strane. To je parkovisko jednoty, kúp jednoty. Pravda je, že jednoducho tí občania veľakrát nemajú kde zaparkovať. To, že nám bolo vytvorené parkovisko pri 359, pri Slobodárke alebo Inkubátor, ako to niektorí volajú, to parkovisko je nepostačujúce pre celé to sídlisko, nie len tie výškové bytovky, ale aj tie trojposchodové bytovky, čo sú oproti pošte, oproti jednote, je to proste nepostačujúce. Preto je veľmi potrebné riešiť to parkovanie aj na tomto sídlisku, hlavne na tomto sídlisku, lebo tam je to už naozaj veľký extrém. Keď sa rozšíria parkovacie miesta na tomto sídlisku, urobí sa jedno veľké záchytné miesto, predpokladáme všetci, že aj tá jednota sa odľahčí. Určite sa bude apelovať na obyvateľov tých bytových domov, aby tam neparkovali, to 100%. Na keď to patrí ten pozemok, tak nech si to... Ten bytový dom je tam. Tak nech sa spravia, nech sa páči. Nech sa páči. Mám žniota, ale na Kalvárii sa rúbali tie stromy a spomínalo sa, ešte za minulý, že tie konáre, že sa budú likvidovať nejako. Na Kalvárii sa rúbali stromy. Teraz niekedy? Dávno, dávno. Ešte na druhý. A ostali tam konáre. A tam konáre a spomínalo sa, že sa to dá dole na cestu k tomu, že sa to tam bude likvidovať, že neviem, či ten stroj ešte obec má funkčný. Áno, všetko, až sme použili aj tento rok, teda áno, tento rok. Kalvária ako taká, čo mám tú krížovú cestu až hore ku kostolu, nie je majetkom obce, nie je majetkom ani Urbáru, je to majetkom Rímskokatolíckej cirkvi. Takže neviem, kto tým stromy vypiloval, možno to bol Urbár so súhlasom Rímskokatolíckej cirkvi. Nepredpokladám, že keby to bola obec, ktorá keby to vyrúbala so súhlasom tejto cirkvi, že by si neodložili tie konáre. Takže vôbec neviem, môžem sa opýtať, pozisťovať, kto tam teda naposledy pilil a nehal ten neporiadok, ale aj my ako obec by sme nemohli do tohto lesa vstúpiť a zobrať si tie konáre, lebo nie sú našim majetkom. Rozumiem, ďakujem. Asi by sme to už ukončili. Nie viem ako vy, ale my už... Ja som unavená. Hladná. Keby som vedela, tak niečo objednáme, nejaký banket. Pani poslanci, pani poslankyňa, nechcete ešte niečo vypovedať, dodať, vyjadriť? Tak ak teda môžem, a keďže teda nepripúšťame ďalšie príspevky do diskusie a vyčerpali sme všetky body programu, ďakujem poslancom obecného zastupiteľstva, všetkým prítomným vám, milí občania, a zasadnutie obecného zastupiteľstva týmto oficiálne ukončujem. Prajem vám pekný zvyšok večera a teším sa na ďalšie zasadnutie.
Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom.